Kolega vám bude volať ohľadom toho minivanu. Minivan? Minivan. Minivan. Objednal som do firmy. Komu? Lee. Ty si objednal minivan? Minivan. Pracovné auto. Minivan. Minivan. Bude s ním chodiť vybavovať veci. Na minivane? Áno, a využijeme ho aj na služobné cesty. Minivan. Čo s ňou máš? Nič. Tak na čo si kupoval minivan? Láska, keby som s ňou niečo mal, kúpim jej trápny minivan. A zoberiem ťa do tej istej predajne, aby som riskoval, že to zistíš. Len som ti to zabudol povedať. Nie, ty si ma sem zobral na schvál. Áno, s pánom si sa dohodol, aby to on predo mnou tak akože spomenul. Chceš sa so mnou rozísť?